Prešovský samosprávny kraj poskytne aj v tomto roku dotácie na podporu rôznych aktivít v kraji v celkovej výške 270 000 eur. Výzvu na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie pre rok 2014 z vlastných príjmov PSK už schválilo krajské zastupiteľstvo. V tomto roku budú pre záujemcov pripravené dva programy, a to šport a kultúra. Ich cieľom je podľa predsedu PSK Petra Chudíka zvýšiť záujem o športovanie a tým podporiť zdravý životný štýl obyvateľov kraja a taktiež podporiť prípravu a organizáciu kultúrnych podujatí a zachovávať kultúrne hodnoty v kraji. Oprávnenými žiadateľmi o dotácie sú v tomto roku výlučne obce a mesta v Prešovskom kraji. Výška finančnej dotácie od PSK sa môže pohybovať vo finančnom limite od 1000 do 5000 eur, maximálne však do výšky 80% z celkových nákladov projektu. Každá obec alebo mesto si môže v rámci výzvy podať iba jednu žiadosť, a to najneskôr do 13. mája. O dotáciu vo výške 5000 eur sa bude uchádzať aj mesto Vranov nad Topľou. Podľa slov primátora Vranova Jana Ragana to má byť projekt na vybudovanie športovo-oddychovej zóny pre deti a mládež v areáli Centra voľného času. 20% z celkových nákladov projektu zaplatí mesto z vlastných zdrojov. Či požadovanú 5000-ovú dotáciu od PSK Vranov naozaj získa, bude známe až v júni tohto roka. O pridelení jednotlivých dotácií budú totiž poslanci PSK rozhodovať na svojom júnovom zasadnutí. Schválené projekty musia byť ukončené do 31. októbra tohto roka.